Katalogové číslo 24. Takže poprosím vás, ak myslíte, že si zaslúži potlesk, ja si myslím, že si zaslúži. Hľadisko Buráca. Ďakujem. Rozhodne si tento psík zaslúži náš obdiv, váš potlesk, alebo spoločný potlesk, náš. Katalogové číslo 25. Sme pripravení. Vám neznamená žádný zápis, to bylo to Takisto vás poprosím o potlesk. Ďakujem, áno, bolo to naozaj veľmi pekné. A ja sa pýtam našich pánov rozhodcov, takže takisto splnil pes s katalogovým číslom 25. Tak na Slovensku gladiátora nemáme a ja si dovolím tvrdiť, že ani v iných krajinách nie, pretože Dušan to vymyslel a je sympatické, že každý rok sa tejto súťaže so svojimi psami zúčastňuje. Takže ešte predtým, ako bude samotný zákus, poprosím vás o potlesk pre otca myšlienky, krása a srdce bojovníka. Takže Dušan, nech sa páči. No. To sa mu to vymýšľa, keď mu to takto kúša, ale veľký potlesk, samozrejme. Veľmi dôležité je to, aby sme zachovávali dobre povahové vlastnosti našich boxerov. Samotnej druhej časti preskúšania povahy nie je treba vyzývať potlesku. Takže pes s katalogovým číslom 27. Dostal som, áno. $82. Katalogové číslo 100. Sme pripravení, takže katalogové číslo 100, psi, ktorý nie prvýkrát sa zúčastňuje pre skúšania povahy. Ideme. Takisto vás poprosím o potlesk. Prvá časť, veľmi zdarná. Dokonca psík má veľmi slušnú púšťačku. I keď to nie je potrebné, ale samozrejme je to dobrou vizitou. Trošku ho nažal. Takže vážení priatelia, takisto potlesk, ja sa pozriem na rozhodcov, vidím
prikývnutie, takže ďalší jedinec, ktorý splnil podmienky pre súťaž Gladiátora. A teraz, ak dovolíte, budeme pokračovať s súčkami. Pripraví sa katalógové číslo 60, potom 68. Aby k nám prišla bližšie. Katalógové číslo 60. Áno, ďakujem za potlesk a za krásny výkon Sučke s katalógovým číslom 60, samozrejme majiteľovi a zároveň aj... Krásny výkon, samozrejme nie sú to psi, sú to Sučky, ale opäť srdce bojovníčky v danom prípade a samozrejme splnil68. A pripraví sa katalógové číslo 127. Áno, opätovne náš veľký potlesk. A dokonca ešte aj púšťačka Marek. To svedčí o tom, že chodí na... Áno, opäť váš aplauz svedčí o tom, že sa vám toto preskúšanie povahy páčilo. Ja sa pozriem na pánov rozhodcov, áno, takže splnil. Bolo by to veľké prekvapenie, ak by tak tomu nebolo, pretože